Tak keď sa to tak zosumarizuje, tak čo z toho vyplýva? Že Matovič chcel aj Kolára a Kisku, ale keď Kiska povedal, že nechce Kolára, tak Matovič povedal, že on teda nechce Kisku a Sulíkovi jedno, koho chce, teda chce aj Kolára, ale nie, ak Kolár chce vo vláde Burbulu a Holého. A vlastne Ficovi sa takto potvrdzuje, že prvý krok návratu Smeru na politickú scénu naznačuje nová koalícia ešte predtým, ako zostavila vládu.